Čo dostaneš, keď skombinuješ známu slovenskú kapelu a rum? Je to horúca novinka Ritterok Saperle Rum. Za Ritterok Saperle Rum stojí kapela Horkyže Slíže. Neboli ale len nejakou tvárou kampane, stáli priamo za výberom rumového blendu, názvu rumu, ale aj dizajnu etikety. Mimochodom, ten názov pochádza z ich albumu Ritterok Saperle Bucks, ktorý vydali v roku 2004. Samotný rum destilovala ekologická destiléria Alcoholes Finos Dominicanos na Dominikánskej republike. A čo je zaujímavé, vyrobený je zo šťavy z cukrovej trstiny, nie z melasy. Je jemne sladký, má 18 gramov cukru na liter a nesie v sebe také tie klasické tóny karamelu, orieškov, čokolády a vanilky, ktoré sú typické pre rumy španielského štýlu. Osloví asi skôr tie väčšie masy, ale vďaka tomu, že nie je presladený, má podľa mňa čo povedať aj rumovej komunite. Ak si fanúšik Horkyže Slíže alebo dobrého rumu, toto podľa mňa stojí za vyskúšanie. Daj mi vedieť do komentáru, či si na túto novinku zvedavý a pre viac rumových tipov mi nezabudni hodiť follow.